Strike Force, organizácia, ktorá bola svojho času konkurenciou pre UFC, ale pred desiatimi rokmi navždy zanikla. Predčasom som točil video o poľskej organizácii KSV a tam ste mi v komentároch potvrdili, že by vás zaujímala takáto séria aj o ďalších MMA organizáciách, ktoré už možno ani neexistujú. A tak sa dnes pozrieme na slávnu organizáciu Strike Force, kde kedysi zápasili také mená ako Nick Diaz, Fyodor alebo Ronda Rousey. Okrem iného si povieme aj to, prečo spoločne s herným vydavateľom EA Sports absolútne rozúrili prezidenta UFC Dane Whitea. Moje meno je Adrian Mečiar a toto je 20 faktov o Strikeforce. Organizácia v skutočnosti vznikla už v roku 1985 a založili ju Scott Coker. Áno, ten v súčasnosti šéfuje Bellatoru a je to teda ozajstný promotérsky veterán svetovej scény. Strikeforce ale spočiatku bola kickboxerská organizácia a trvalo 20 rokov, kým prešli aj do MMA a až tam sa skutočne preslávili. Prvý MMA turnaj mali 10.3.2006 v meste San Jose v štáte Kalifornia. A to bol vôbec prvý MMA turnaj v štáte Kalifornia, keďže MMA tam bolo až dovtedy zakázané. Strikeforce tak nielen predbehol UFC, ktoré tam malo svoje prvé podujatie až o mesiac neskôr, ale na turnaj Strikeforce prišlo rovnako až o 5000 divákov viac. A to bola inak v tom čase aj úplne najvyššia návšteva na akomkoľvek podujatí MMA v Spojených štátoch amerických. Teraz pred pár týždňami to bolo teda presne 17 rokov od prvého podujatia Strikeforce. V hlavnom zápase večera vtedy zápasili Frank Shamrock a známy tréner brazilského jiu-jitsu a člen rodiny Gracie, Cesar Gracie. Shamrock mu ale nedal žiadnu šancu a vyhral na KO už po 20 sekundách. Pre Gracieho to bol inak prvý a rovnako jediný zápas v klietke. Do zápasu v MMA už nikdy viac nenastúpil. Na prvom turnaji ale mali zápas aj ďalšie tváre, z ktorých sa až neskôr stali veľké hviezdy, ako napríklad Nate Diaz. Ten bol ešte len úplným nováčikom a do zápasu vtedy vstupoval s bilanciou 1-1. Tu ale zvíťazil v prvom kole. Zápas tam mal aj Diazov tímový kolega Gilbert Melendez a o titul tam zápasil Clay Gida s Joshom Thompsonom. Gida výťazil na body a stal sa historicky prvým šampiónom tejto organizácie. V organizácii Strikeforce platila väčšina pravidiel rovnako ako inde, ale boli tam nejaké výnimky. Napríklad sa nezápasilo v klietke v tvare oktagonu, ale v hexagone. To znamená, že tam nebola 8-hranná klietka ako v UFC, ale 6-hranná. A čo vás môže prekvapiť, v Strikeforce boli dlho až do roku 2011 zakázané na zemi údery lakťami. Celkovo Strikeforce zorganizoval 63 podujatí a takmer rovná polovica, až 31 z nich sa konalo v štáte Kalifornia. Nikdy pritom neorganizovali turnaj mimo USA. Na týchto podujatiach diváci videli dokopy 600 zápasov a 63% z nich sa skončilo pred limitom. Lepší pomer zápasov ukončených pred limitom mali historicky len dve organizácie, WEC a Pride. Zhodne aj tieto organizácie už dnes neexistujú. Strikeforce ponúkal a atraktívne zápasy a rýchlo si vybudoval silnú pozíciu a získaval čoraz viac zaujímavých mien. Tento koncept sa zapáčil tiež známemu hernému vydavateľstvu EA Sports a v roku 2009 vznikla prvá MMA hra od EA s názvom EA Sports MMA. Na obálke hry boli Fyodor Jemelianenko a Randy Couture. Couture mal inak v tom čase stále platný kontrakt s UFC. A to pritom nebol hlavný dôvod, prečo táto hra tak veľmi rozúrila prezidenta UFC Dana Whitea. Vyslítlo, že White pár rokov predtým jednal práve z EA o možnej hre. No ale ako sa to píše aj v tweete, ktorý stále nájdete na Whiteovom profile na Twitteri, tak jej mu povedali, že MMA nie je skutočný šport a nikdy nespravia takúto videohru. White ďalej tvrdil, že jej zmenili názor až potom, ako sa UFC spojilo s iným vydavateľstvom THQ a vytvorili hru UFC Underspillit, ktorá zožala úspech. Preto White vyhlásil, že je z jej vo vojne a tí zápasníci, ktorí budú súčasťou tejto hry, sa už nikdy neobjavia v UFC. Každopádne tento svoj názor neskôr prehodnotil a dnes je paradoxne jej vydavateľom oficiálnych hier UFC. Hviezdami Strikeforce boli v istých bodoch mená ako Nick Diaz, Fiodor Jemelianenko či ženské hviezdy. Práve Strikeforce bol prvou veľkou americkou organizáciou, ktorá dala skutočný priestor bojovníčkam. Gala večer Strikeforce s hlavným zápasom medzi Ginou Carano a Chris Cyborg bol prvým podujatím, kde mali hlavný zápas večera ženy. A neskôr sa tu stali šampiónkami Misha Tate alebo Ronda Rousey. A práve Rousey tu začala svoju cestu za statusom svetovej mega. A Naproti tomu v Strikeforce sme ale videli aj kontrastný príbeh veľkého pádu. Fyodor Jemelianenko práve v tejto organizácii zažil svoj šokujúci pád. Najskôr síce vyhral svoj debut, keď pred limitom ukončil Bretta Rogersa, ale potom prišli nečakané prehry s Fabriciom Verdumom, Bigfootom Silvom a Denom Hendersonom. Tu sa tak skončila Fyodorová 10 rokov a 28 zápasov trvajúca séria bez porážky. Legendárne bola obsahová obsadená hviezdna pyramída ťažkej váhy v Strikeforce v rokoch 2011 až 2012. Pozrite sa na tých účastníkov, samé legendy. Už v prvom kole ale prehral Fyodor a Alistar Overeem nepokračoval v turnaji napriek tomu, že vyhral svoj zápas. Nahradil ho istý Daniel Cormier. Ten bol v tom čase stále nováčikom v rámci MMA a profesionálne bojoval len 2 roky. Cormier bol veľkým outsiderom, ale napriek tomu vyhral celú Grand Prix a ako pokračovala jeho kariéra ďalej, to už asi viete. To už však v tom čase mal Strike Force nových majiteľov. Prezident UFC Dana White v roku 2011 oficiálne potvrdil, že CUFA, teda spoločnosť, ktorá vlastní UFC, kúpila Strikeforce. Podobne ako predtým kúpili ďalšie organizácie ako Pride či WEC, CUFA, respektíve UFC, si takto poistili svoju dominantnú pozíciu. A aj keď pôvodne tvrdili, že Strikeforce bude fungovať ďalej ako nezávislá organizácia, no a šéfom Strikeforce stále ostal Scott Coker, UFC tam napriek tomu spravilo viacero zmien, vrátanie povolenia lakťou na zemi, prípadne viacero bojovníkov prechádzalo do UFC. Posledný gala večer Strikeforce sa uskutočnil 12.1.2013. To bolo pred desiatimi rokmi, no a po ňom organizácia zanikla. Strikeforce v istom období mohlo konkurovať UFC a boli tam viaceré zaujímavé zvučné mená. Problém bol v tom, že Strikeforce nemal takú širokú súpisku ako UFC. Najväčšie hviezdy, ktoré tam boli, však mali svoju veľkú kvalitu a dôkazom toho je to, že viacerí bojovníci zo Strikeforce sa neskôr v UFC stali šampiónmi. No a na konci roka 2015 potom nastala zaujímavá situácia, keď boli v UFC šampiónmi bývalí bojovníci Strikeforce v ťažkej, poloťažkej, strednej aj veľtrovej váhe. A iba krátko predtým Ronda Rousey stratila svoj pás. Celkovo zatiaľ boli šampiónmi UFC všetci títo bojovníci, ktorí predtým pôsobili v Force. Misha Tate, Ronda Rousey, Amanda Nunes, Jermaine Randami, Robbie Lawler, Tyron Woodley, Luke Rockhold, Fabricio Verdum a Daniel Cormier. To bolo 20 faktov o organizácii Strikeforce. Verím, že sa vám toto video páčilo a ak áno, budem vám veľmi vďačný za like a taktiež aj odber na tento kanál. Čo skoro sa môžete tešiť na ďalšie podobné videá a samozrejme pokračovať budem aj v tejto sérii o MMA organizácii organizáciách.